30. októbra svoje brány otvorilo prvé slovenské outletové centrum. Svoj domov si tu našlo približne 70 svetových značiek, medzi ktorými nesmeli chýbať ani Dolce & Gabbana, Versace, Valentino, Roberto Cavalli a mnohé iné, ktoré si tu môžete zakúpiť až s 80% zľavou. One Fashion Outlet v Oderady sa tak stalo slovenskou odpoveďou na rakúsky Parndorf. A pri slovenskej móde ešte chvíľku zostaneme. Na bratislavských módnych dňoch sa predstavili nové dizajnerské tváre, ako napríklad Maroš Baran, Zuzana Háková, ale aj samotná víťazka projektu Nové tváre modnej scény Blažená Ostrovská. Našu pozornosť však zaujala značka New People, ktorú predstavuje dizajnerské kvarteto v zložení Mária Zelinová, Romana Škamlová, Mária Čírová a Michal Sabo. Tí dali hlavy dokopy a vznikla tak zaujímavá a nápaditá kolekcia. Veď posúďte sami. Značka Happy Socks tento rok oslavuje svoje 5. narodeniny vo veľkom štýle. O novú kampaň sa im totiž postaral kontroverzný módny fotograf David LaChapelle. Ten do ulic Los Angeles vyhnal tanečníkov odetých v čom inom než v ponožkách. A že kampaň nesie naozaj jeho rukopisy, môžete všimnúť aj v krátkom filme Happy Accidents, ktorý vznikol popri kampani. Marc Jacobs túto jeseň poslednýkrát predviedol svoje umenie pod značkou Louis Vuitton. Na poste kreatívneho riaditeľa ho totiž vystriedal Nicolas Ghesquière, ktorý donedávna pracoval pre značku Balenciaga. Ako sám Ghesquière tvrdí, so značkou zdieľa rovnaké vízie a hodnoty. Aký nový vietor však prinesie do módneho domu, ukáže čas. Chanel No. 5 má nový reklamný spot, ktorý v sebe nesie ženskosť, eleganciu, ale najmä nostalgiu. Jeho tvárou sa totiž stala Marilyn Monroe. V spote je použitý autentický hlas herečky z rozhovoru pre Life magazín z roku 1952, v ktorom sa priznáva, že spí odetá len v tomto ikonickom parféme.